Keď podmienená živá bytosť sníva bdelý sen, má zdanie, že sa pohybuje z miesta na miesto a rozpráva sa s mnohými bytosťami. Tieto bytosti sú ale neustále iné, menia sa a nakoniec zanikajú. Čo sme teda celý ten čas robili? Živé bytosti v tomto svete nie sú plne prejavené a ich inteligencia je mdlá a pohltená vonkajšou energiou. Preto sa dajú prirovnať k ľuďom uzavretým k súde. Občas počuť nejaký zvuk alebo podnet, no je to nejasné. Všetko, čo nie je spojené s absolútnou osobou, nemá podstatu v realite. Napriek tomu ale máme tendenciu navštevovať súdy a veriť, že ten tlmený zvuk je skutočnými slovami. Takto môže prebúdzajúca sa duša chodiť z miesta na miesto a klamať len sama seba. Kedy pochopí, že musí plne prijať útočisko obyvateľov Vraži? Námety podmienených duší sú ako blúznenie. Človek v súde vydáva určité zvuky, no ďalej sa hýbe a kotúľa bez toho, aby mal svoj osud vo svojich rukách. Občas sa súd prevráti alebo je hore nohami. Niekedy sa z neho dymí alebo začne horieť či skončí hlboko pod vodou. Každá bytosť uväznená v týchto súdoch trpí a stráca pochopenie, čo je v jej skutočnom záujme. Podobne ako v sne sa v tomto prostredí veci neustále menia a žiadna z priorít či rôznych túžob nemá dlhé trvanie. Hlúpa bytosť vytvára nové a nové plány s cieľom tzv. Šťastia, no nevidí, že všetky jej plány v minulosti už zlyhali alebo nezmenili povahu jej situácie. Napriek tomu, že sa považuje za inteligentnú, jedná ako blázon. Jej vedomie pohrúžené v tomto svete jej nedá vydýchnuť. Je ako strašlivý drak, ktorý neustále chrlí oheň a prenasleduje ju. Tento zlý sen pokračuje a stratená duša narieka. Kde som? Pomôžte mi. Predstavuje si, ako jej strádanie zmizne, no aj táto predstava ju zväzuje, pretože je založená na vonkajšej pripútanosti. Keď takto narieka a nenachádza útočisko nikde, tak kričí neustále o pomoc, no nikto neprichádza. Sklamala ju rodina, priatelia, spoločnosť, ba aj vlastná myseľ. Túla sa ako blázon z miesta na miesto a vyhýba sa zvukom súdov, ktoré ju časom omrzeli a prestali zaujímať. Nakoniec si takáto zblúdila duša po veľmi dlhom čase v ústraní všimne iný hlas. Veľmi povedomý hlas, ktorý ju nikdy neopustil. Tento hlas hovorí: Ty darebák. Spievaj, Hare Krišna. Mahámantra duši vyjavuje to, že je v podstate ešte vo veľkej miere obklopená nevedomosťou, aj keď sa zdanlivo považovala za vidiacu. Až vďaka Mahámantre si duša môže uvedomiť, ako veľmi je jej vedomie znečistené zmyslami, vlastnou mysľou a tendenciou veriť, že činnosti v rôznych kvalitách hmotnej prírody sú činnosti duše. Vďaka Mahámantre máme možnosť zreteľnejšie vnímať, že rôzne pochody našej mysle, fyzické alebo intelektuálne činnosti tela existujú len v rámci vonkajšej energie. Byť duchovne činný sa zakladá na spojení s absolútnou osobou a to všetko začína práve načúvaním. Pri Mahámantre duša zreteľnejšie vníma, ako veľmi je vzdialená skutočnej realite duchovných aktivít. Toto pochopenie ju veľmi raní, ale zároveň povzbudí pri ďalšej snahe o priblíženie sa ku Krišnovi. Keď podmienená duša medituje o Krišnovi na základe toho, čo vie z písiem, alebo prednáša jeho sväté meno, je to, ako by sa pozerala do nesmiernej diaľky cez tisíce a tisíce filtrov, ktoré jej bránia vidieť celú skutočnosť. Inak povedané, uvedomí si to, že je prakticky slepá a hluchá, uväznená vo svojej telesnej identite spolu s ďalšími dušami, ktoré sú rovnako slepé a hluché. V tejto situácii by mala získať pevnú vôľu a odhodlanosť pokračovať pri meditácii, čentovaní a načúvaní o Krišnovi aj napriek rôznym vonkajším podmienkam, ktoré sú veľmi premenlivé. Je to veľmi ťažká situácia, ktorá si vyžaduje iniciatívu z našej strany a opätovné hľadanie útočiska v Mahámantre. Aj keď táto situácia vyzerá bezradne, je to spôsob, akým duša prejavuje to, že má záujem o Krišnu a snahu očistiť sa od svojich podmienených tendencií. Toto odhodlanie spočiatku nie je nikdy veľké, ale ako duša získava rôzne realizácie z načúvania a jej myseľ sa viac očistí, tak prirodzene začne byť v nejakej miere spontánne priťahovaná k odanosti a meditácii o absolútnej osobe, ktorá je prirodzene príťažlivá. Tak ochabne vplyv troch kvalít hmotnej prírody.
Vtedy sa duša zvykne vzdávať rôznych svetských pripútaností v prospech vnútorných činností. Hmotný svet a jeho podoby jej prídu viac nezáživné a iluzórne. Uvidí ich také, aké skutočne sú. Ako preludy. Ako sen, z ktorého sa je treba prebrať. Až keď si duša uvedomí túto skutočnosť silnejšie a prestane ju priťahovať lesk hmotných nezmyslov, až vtedy môže vážnejšie pristúpiť k Mahamantre s tým, že je stratená a potrebuje pomoc. Pretože všetci potrebujeme pomoc.